13. minúta 47 sekúnda. Prehráva už iba o 2 góly a sme v nápore. Česi vyhrávajú nad Francúzskom 9-1, ak som dobre rozmel. Šata! Šanca! To už nie je Demitra. Ešte naši chlapci. Demitra! A poďme do Američanov, Gibson, ako sa hovorí Meky. Šata! Šanca! Pálzibovne! Ešte! Demitra! Šata! Demitra! Gól! Je to gól! Neuveriteľné! 14. minúta, 24. sekunda. To je obrovský nápor slovenského kolektívu. Demitra konečne prerobil streleckú smolu. V čase, keď to bolo najviac treba. Ešte jeden, skandujú slovenskí priaznivci, ktorí teraz zaplavili vlajkami i svojimi telami. Jeden z Kuštadále. To bol obrovský závod. Američania mali hlavy bolenie a pozrite sa, Šatan našiel Roneo Demitru. Už je to iba gól. Prvé polovičke zápasu stalo sa v 15. minúte, aj keď sme dvakrát veľmi rýchle za protivníky Američov zachytili, ale bez rizika sa hrať nedá. Teraz hráme